Súťažiaci končí, chvíľku venujte pozornosť, vítam vás na 20. ročníku halového turnaja mladších žiakov základných škôl. Máme tu páne, v podstate turnaj, ktorý už má svoju tradíciu, je v podstate starší než ste vy. Turnaj, ktorý už mal punc medzi národného turnaja, alebo bol tu mužstvo z Budapešti. MTK Budapešť, športová škola, takže má svoju kvalitu, má svoju tradíciu a dúfam, že tú tradíciu preukážeme a tú kvalitu aj dneska. Väčšina chlapcov, ktorí ste tu, alebo respektíve možno tretina je chlapcov, ktorí hrávajú súťažne, či v Košiciach, či tu v Sečovciach, či niekde v iných mestách alebo dedinách. Takže vzťah futbalu určitý máte, treba to aj ukázať aj my. Teraz prídem k celkovej organizácii hry. Páni učitelia si vylosovali skupinu. Malo vás byť 8 družstiev, mala družstvo z Košice, odhlasilo sa, takže jedna skupina bude štvorčlenná, jedna skupina bude trojčlenná. Nikto nebol nasadzovaný, všetko bola náhoda, že páni učitelia si vylosovali takéto skupiny. Na skupine budú A1 Parkovaný, A2 Spojená škola Sečovce, A3 Komenského Sečovce, A4 Sveta rodina Sečovce. Takto bolo zvanený, nikto nebol nasledovaný. Bezpečne sa stretli obchod na Sečovce, Košice a Zemlícka. Všetko to bola náhoda, bol to